Ráno som sa zobudila vedľa potom páchnúceho muža. Ešte dlho potom, čo odišiel, som ten pách zo seba nemohla dostať. Bol všade. Na posteli, kde ležal, na mojej pokožke, ktorej sa dotýkal. Milovala som sa s ním za tú trochu peňazí, ktorá zostala na stole. Bolo ich mnoho. Muž za mužom, niekedy aj viacerí za noc. Podľa toho, koľko si zaplatili. Celú noc, hodinu alebo 2. Keď som bola mladšia, snažila som sa zapamätať ich tváre. Už dávno som to prestala robiť. Sú to chlapi bez mena. Chlapi bez tváre. Chlapi bez srdca. Prídu, dostanú čo chcú, zaplatia a odídu. A ja zostávam sama. Sama. Opovrhovaná, odsudzovaná a nemilovaná. Ako som sa česala zvonku, som začula hlasy. Veľa hlasov, ako by mestom kráčal zástup. Vybehla som z domu pozrieť sa, čo sa deje. Počula si už o tom prorokovi? To bude iste on, keď je tu taký ruch. Prihovorila sa mi jedna z tých, ktoré sú ako ja. Oni sa so mnou rozprávajú. A potom muži, ktorí ma chcú. Ale to nie je rozhovor. Len zjednáme cenu. Prorokovi? Nepočula. A keby aj takí sa s nami nebavia. Odpovedala som. Tento je iný. Jedáva s colníkmi, pijanmi aj obyčajnými ľuďmi, uzdravuje chorých a najmä dokonca prekazil pohreb. Prekazil pohreb? Nechápala som. Vraj práve išiel okolo. Stíšila hlas, ako by hovorila nejaké tajomstvo. Pristúpil k mŕtvemu, ako ho niesli a povedal: Mládenec, hovorím ti, vstaň. A ten mŕtvy sa posadil a začal rozprávať. Jeho matka bola veľmi šťastná. Bol to jej jediný syn. Zastal a vrátil jej syna? Spýtala som sa neveriacky. Áno, prorok, ktorý vrátil matke syna. Niektorí hovoria, že je to Mesiáš. Prorok, ktorý vrátil matke syna. Všimol si trápenie ženy a pomohol jej. Kto z tých farizejov, ktorí bývajú v našom meste, by sa zastavil, aby tej úbohej žene prejavil sústrasť? Kto z tých, ktorí sa hneď odvracajú, keď sa objavím v ich blízkosti? Prechádzajú na druhú stranu cesty, tvária sa sveto a pyšne kráčajú za svojím cieľom. Pre nich som len odpad. Žena, ktorá sa predáva, ako malomocná, ako nečistá, od ktorej by sa mohli nakaziť, keby sa jej čo i len prihovorili. Ich nezaujíma, že takto vôbec nechcem žiť. Ich nezaujíma, ako sa cítim, aká som osamelá, že ma život dusí a ja neviem nájsť cestu, ako znova slobodne dýchať. Aký je ten Boh, ktorému slúžia? Aj on je pyšný na to, aký je svätý? Aj on by prešiel na druhú stranu cesty, aby sa na mňa nemusel ani pozrieť? A môže mi takýto Boh odpustiť? Ako som rozmýšľala, dostali sme sa až k davu. A potom som ho uvidela. Blížil sa k miestu, kde sme stáli, obklopený tlačiacimi sa ľuďmi a niečo im rozprával. Nepočula som čo. Len z diaľky som pozorovala, čo sa deje. Ten muž kladol ruky na chorých, ktorých k nemu doniesli, a modlil sa za nich. Túžila som byť chorá, aby som k nemu mohla prísť aj ja. Ale nenašla som na sebe žiadnu chorobu. A vlastne áno. Mám choré srdce. Vedel by ma uzdraviť? Vedel by uzdraviť srdce choré od hriechu? Vedel by pomôcť žene, ktorá nikdy v živote nepoznala lásku? Nikdy v živote nebola objímaná niekým, kto by ju miloval? Pochopil by moju bolesť? Vedel by to ten muž? Zdalo sa mi, že zdvihol zrak a pozrel sa na mňa. Musela som sa pomýliť. Pomyslela som si v zápätí, pretože sa začal rozprávať s farizejom.
Bola som ale zvedavá, o čom sa zhovárajú, a tak som prišla bližšie. Začula som, ako ho pozýva na večeru. Prorok pozvanie prijal. Ešte pred chvíľou som dúfala, že mi pomôže, ale človek, ktorý sa priateli s farizejmi, ma nemôže pochopiť. Pozorovala som ho ďalej. Znovu sa vrátil k tým, ktorí čakali na jeho modlitbu. Neštítil sa človeka so škaredými vredmi na tele, dotkol sa ho ako niekoho, kto mu je drahý, a jeho pokožku očistil. Dieťa s horúčkou uzdravil a vrátil jeho matke. Potom sa znova otočil k zástupu. K ušiam mi doľahli slová, ktoré hovoril. Hovoril o Bohu, o jeho láske, o jeho kráľovstve. Prežil s tými ľuďmi celý deň. Zatúžila som spoznať toho, o kom hovoril. Že by som sa mýlila? Že by Boh Izraela nebol taký, ako som si myslela? Naozaj ospravedlňuje a prijíma aj takých, ako som ja? Keď skončil, bežala som domov. Plakala som, pretože moje hriechy boli veľké. Vedela som o nich, ale pri jeho slovách som si ich uvedomila ešte viac. Nemohla som zniesť pomyslenie na to, že budem ďalej žiť ako doteraz. Cestou ma zastavil muž, ktorý chcel so mnou stráviť noc. Odmietla som. Ešte nikdy som to neurobila. Nikdy som nemala silu odmietnúť. Patrila som im a peniazom, ktoré som zarobila, aj proti svojej vôli. Veď toľkokrát som chcela zmeniť svoj život. Toľkokrát som snívala o tom, aké by bolo sedieť večer doma a uložiť do postela deti, upratať hrnce, poobšívať roztrhané plášte či šaty. Aké by to bolo ísť po ulici bez toho, aby svätí muži odvracali svoj zrak. Aké by to bolo ísť na trh a nakúpiť čerstvé ryby a zeleninu bez toho, aby som si musela vypočuť vtipy a narážky na moje povolanie. Toľkokrát som snívala. Teraz som verila, že som blízko svojho sna. Verila som, že tento muž je naozaj Mesiáš. Keď hovoril o Bohu, Boh sa mi stal niekým, kto mi rozumie. Nehovoril so mnou. Hovoril o ňom nám všetkým, ale ja som vedela, že jeho slová patria mne. Nepozeral sa na mňa, ale ja som cítila, že ma pozná, že o mne vie. Vie naozaj, aká som. Behla som do domu, vzala alabastrovú nádobu voňavej masti a vybehla zase von. Krajom plášťa som zotierala slzy, ktoré mi stále tiekli z očí, aby som videla na cestu. Bežala som k domu farizeja, ktorý ho pozval na večeru. Snažila som sa nemyslieť na to, čo chcem urobiť. Nemyslieť na to, že musím vstúpiť do domu toho, ktorý mnou opovrhoval. Nemyslieť na to, že takých ako on tam bude viac. Mužov, ktorí odsúdili hriech aj s hriešnikmi. Snažila som sa myslieť na toho, kto ma chápal. Musela som ísť za ním a povedať mu, ako veľmi túžim žiť tak, ako nám hovoril. Pred prahom farizejovho domu som ešte zaváhala. Čo ak ma nepríjme? Čo ak je predsa len ako oni? Nesmiem rozmýšľať, toto je možno moja jediná šanca. Povedala som si a vošla som dnu. Sedel chrbtom ku mne. Bola som rada, že ma nevidí. Bála som sa, že pri pohľade na neho si to predsa len rozmyslím a ujdem. Hanbila som sa za to, aká som. Pristúpila som k nemu a padla som mu k nohám. Cítila som sa taká biedná a nehodná jeho pohľadu, ale napriek tomu som od neho necítila žiadne odsúdenie. Naopak, ako by do mňa prúdila jeho láska a uzdravovala moje nešťastné srdce. Moje slzy padali na jeho nohy. Utierala som ich svojimi vlasmi a mazala masťou, ktorú som priniesla. Šimon, mám ti niečo povedať, povedal. Pri tej vete som sa zháčila. Že by si ma nevšimol? Plačem tu, som taká nešťastná, že mu nevládzem ani nič povedať a on si ma nevšimol? Je to predsa len jeden z tých, ktorí sa takých, ako som ja, štítia? Alebo ma jednoducho chce ignorovať?
Chcela som vstať, ale nevládala som. Pocit viny ma úplne pritlačil k zemi. Hovor, majstre, povedal mu farizej. Jeden veriteľ mal 2 dlžníkov. Jeden bol dlžen 500 denárov a druhý 50. A keď nemali z čoho zaplatiť, odpustil obidvom. Ktorý z nich ho bude väčšmi milovať? Domnievam sa, že ten, ktorému viac odpustil. Správne si rozsúdil, povedal prorok. Vidíš túto ženu? Vošiel som do tvojho domu a nepodal si mi vody na nohy. Ale táto zmáčala mi nohy slzami a utrela svojimi vlasmi. Nepoboskal si ma, ale ona, ako som vošiel, neprestala mi boskávať nohy. Nepomazal si mi hlavu olejom, ale táto masťou mazala mi nohy. Preto ti hovorím, odpúšťajú sa jej mnohé hriechy, lebo mnoho milovala. Komu sa však málo odpúšťa, málo miluje. A potom povedal priamo mne, odpúšťajú sa ti hriechy. Tvoja viera ťa zachránila. Choď v pokoji. Pozeral sa mi pritom do očí. Chvíľu som neverila jeho slovám, ale potom sa usmial a ja som už nemohla pochybovať. Váhajúc som vyšla von. Tak rada by som zostala v jeho blízkosti, ale kázal mi ísť a ja som túžila poslúchnuť ho. Cítila som sa inak. Ešte stále som plakala, ale tentokrát to boli slzy šťastia, ktoré vytekali z mojich očí. Domov som išla úplne pomaličky. Vychutnávala som si ten pocit ľahkosti, ktorý ma naplňal. Bolo to o to krajšie, že som vedela, že to nie je len pocit. Ten muž ma prijal. Ten muž sa ma zastal pred tými, ktorí ma odsudzovali. Ten muž mi odpustil a miluje ma. Ten muž, Mesiáš, Ježiš.